nebolo na nás, veď ja som si to nešil. Chlapec nám ukazoval. Veď vás nebolo, ja som to hore. Hovorím, idem. Dlho som rozmýšľal, ako by som celé toto video spracoval, ale začína to zhruba pred mesiacom, keď som bol prvýkrát v motoparku Trenčín, vďaka Adventure Motogang, kde mali také stretnutie súkromné a boli sme sa tam povoziť po tom parku a bolo neskutočné blato. Prvýkrát som jazdil na takomto blate a dávalo mi to dosť akože zabrať. A bavili sme sa o tom, že mali by sme ísť spolu do Bosny. Z čoho ja som mal dosť akože stres, pretože bola by to moja druhá jazda v teréne, keďže prvýkrát som v teréne jazdil práve z Adventure Motogang, keď sme boli spolu v Španielsku, v Andalúzii. Psychicky mi to dávalo viac zabrať ako fyzicky, keďže veľakrát som o tom už hovoril. Myslím si, že aj mentálne náročné, keď sa potrebuješ na to sústrediť a tak ďalej, pokiaľ ešte tie skúsenosti nemáš. A čím viac praxe a skúsenosti získavaš, tým istejší si na tej motorke, tým viac si s ňou žitý, tým menej sa unavíš aj fyzicky, lebo nebojuješ s tým a tak ďalej. A keď som tam bol prvýkrát, tak to bol vyslovene pre mňa boj. Ako? Ty si najlepší človek na videa. Čo je palí? Ale však traja za sebou. Pomôžeme ti? On jak spomalil som ja na tom kopci a ma jevlo. Na kopci nikdy nespomaluj. Však ale nevedel som, jak ťa obídem. A práve preto nebol som si istý, či je to dobrý nápad ísť do tej Bosny. Nakoľko vedel som o tom, že Bosna má byť náročnejšia, než to bolo v Andalúzii. Telo! Ruky idú takto musíš ísť a pozerať sa tu, nie pred seba, ale tu, lebo ty točíš. Motorka ide ako na ceste. Kde idú oči, tam ide motorka. A preto sme si dali s Ondrejom individuálny tréning v Trenčíne o 2 týždne na to, aby som sa na to pripravil jednak psychicky, jednak možno trošku aj fyzicky. Našťastie počasie bolo lepšie, ako keď som tam bol prvýkrát, aj keď občas sa našli nejaké miesta, kde to blato pretrvávalo, ale už mi to išlo jednak aj vďaka tomu predošlému tréningu lepšie a jednak aj kvôli tomu, že nebolo to tak náročné počas celej tej trasy, ako to bolo poprvýkrát. Aj keď miestami sa stalo, že nešlo všetko úplne podľa plánu. Táto strana sa mi páči viac. Ja, že táto strana sa mi páči viac. Že som skôr tam. Takže ideme ťahať naspäť. Po absolvovaní tohto celodenného tréningu alebo tej jazdy v tom teréne ma ubezpečoval Ondrej, že mal by som zvládnuť aj ten trip v tej Bosne. Tak som sa rozhodol, po tom, čo sme sa bavili s Ivanom, že by sme išli na motorkách a neviezli sa v mikrobuse, že pôjdeme do tej Bosny spoločne na motorke. The wind in my face, I feel the adrenaline on YouTube and Instagram. Watch how I roll.
Celý tento trip do Bosny sme si rozdelili na 2 dní. Keďže nemali sme sa kam ponáhľať, my sme sa vybrali deň vopred, než vyštartovala karavana, respektíve vozík s motorkami, s Ondrejom a s mikrobusom, kde sedeli ďalší traja, ktorí jazdili sami v Bosne. Tak sme si povedali, že máme dostatok času a pôjdeme takým tým decentným výletným tempom a prespíme niekde na polceste, že nebudeme sa plašiť. A potom, čo sme vyrazili z Jaroviec, tak sme si to namierili smerom na Székesfehérvár, odtiaľ na Balaton, kde sme sa najedli a potom už všetci v plnej zostave sme vyrazili na cestu ďalej. Maďarsko sme prebehli jednak po okrskách, jednak po diaľnici raz, dva a už sme boli v Chorvátsku. A v Chorvátsku už skoro pri hraniciach s Bosnou sme prespali v hoteli, odkiaľ sme na druhý deň potom pokračovali do Bosny. Ešte tesne pred hranicami sme sa zastavili dotankovať a poriešiť si eSIM kartu, čo je veľmi dôležité, keďže Bosna nie je v Európskej únii a tým pádom ten náš domáci paušál by nás vyšiel celkom draho. Takže poriešili sme si eSIM karty a mohli sme vyraziť ďalej. Tu nastal kameň úrazu pre mňa, keď sme došli na hranicu a príslušník policajného zboru na hraniciach ma trošku vytrápil. Už som mal paniku, že sa budem musieť otočiť, respektíve mi povedal, že ja môžem pokračovať v ceste ďalej, ale moja motorka nie. Čo? Na balách nie motorku. Nemám malý techničák. Nemáš malý techničák? Prečo? To ešte nie. Máme veľký techničák, malý ešte nemám. Minulý týždeň mi došlo ešte deska. Ivo! Zbytočne som mu vysvetľoval, že ten veľký techničák je ešte hodnotnejší než ten malý. On chcel silou mocou vidieť malý. Tak nás tam cvičil, zo pár minút sme stáli bokom, čakali, až došiel za nami aj s papiermi. Opýtal sa nás, že kam to máme namierené, kto sme, čo sme a potom čo odznela od niekoho veta, že ja som youtuber a celé to mám zdokumentovať, tak mi podal papiere. Doteraz som si vždy myslel, že byť youtuberom je nadávka. V tomto prípade mi to celkom pomohlo. Takže sme mohli pokračovať ďalej. Prešli sme cez Hanince, po ceste sme sa ešte zastavili sa najesť v takej rieke, volá sa Vrbas, kde bola veľmi dobrá kuchyňa. Ak pôjdete náhodou okolo, tak odporúčam. A čo sa týka menu v Bosne, tak je to konvertibilná marka. Kurz je deleno 2. To znamená, že keď je to 30 mariek, tak deleno 2 je 15 eur. Bez problémov môžete kdekoľvek platiť, či už kartou, alebo aj hotovosti eurami. Tá rieka tečie takým tým kaňónom a celý čas idete popri tej rieke po veľmi peknej ceste, síce klúkatej. Asfalt je veľmi dobrý, až na moje prekvapenie by som povedal, že lepší než u nás miestami. A čo ma fascinovalo, boli aj tie tunely, ktoré prechádzali cez skaly a neboli to vybetonované. Prečo je Bosna taká atraktívna? Je možno spojené aj s tým, také malé štatistické okienko, že keď si porovnáme Bosnu a Slovensko, tak rozloha Bosny je nejakých 51 129 km², kdežto rozloha Slovenska je 49 036 km². Čiže o čosi väčšia, ale čo sa týka obyvateľstva, tak počet obyvateľov je tam 3,8 milióna, kdežto na Slovensku je to 5,3. A čo sa týka hustoty, to je to najdôležitejšie, že hustota obyvateľstva v Bosne je 74 osôb na kilometr štvorcový, kdežto na Slovensku hustota je 110,1 na kilometr štvorcový. To znamená, že raz tak zaľudnené je Slovensko v porovnaní s Bosnou. A práve to je to gro, čo robí tú Bosnu takou zaujímavou a takou divokou, že keď cestujete po tých planinách, po tých šotolinách, tak kam oko dovidí, tak nevidíte živáčka, nevidíte žiadnu civilizáciu a máte pocit, že ste v úplnej divočine. A práve to je ten dôvod, prečo my sme sa vybrali do tejto Bosny na tento trip. Ale viac sa dozviete už v ďalšom videu. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, koment. Dúfam, že sa tu stretneme opäť aj v pokračovaní tohto
tripu do pusty. Súčasťou tejto jazdy L3 je pozitív, naša láska, naše večné sny a vrtochy. Spoločne na dvoch kolesách, život je náš revír. L3 je pozitív, to je naša cesta, náš motorkársky výklad. Žiadny slavný výklad. Každá jazda váže žiadny slavný výklad. Každá jazda nový príbeh, nové cesty, nové miesta, sezóny a to i všetko, čo sa mi páči. Sleduj L3 je pozitív, buď súčasťou tejto cesty. Motorky a sloboda, žiadne staré reči. Tata, pridaj k nám. Súčasťou tejto jazdy. L3 je pozitív. Naša láska, naše večné sny a vrtochy. Spoločne na dvoch kolesách. Život je náš revír. L3 je pozitív. To je naša cesta. Náš motorkársky mír.